Ahoj. Ahoj, poď ďalej, poď. Dvere nechaj láskavo otvorené, Amador, dobre? Daj sa do poriadku, pôjdeš so mnou. Čo to? A kam? Predsa vybrať si kostým na novú hru. Do frasa, Amador, je mi to hrozne ľúto, ale myslím si, že sa na to nedám. Čože? Čo? O čom to tu hovoríš, Maričuli? No, nebude ani táto hra, ani iná. S tým herectvom totiž nič nebude. Môžem vedieť prečo? Pretože vrátim sa k manželovi. Hneď teraz pôjdem k Juanovi Miguelovi a zistím, či je možné porozprávať sa s ním. A čo, keď ťa nepríjme? Tak tam vojdem na silu a poviem mu o dieťati. Potom určite zmení postoj a nič sa neudeje. A uvidí, že si odpustíme raz a navždy a hotovo. Aj to máš naozaj pravdu. Kvôli tomu malému, ktoré čakáš, bude lepšie, keď sa zase dáte dohromady. Dobre, Kande moja. Tak už letím, pretože už sa neviem dočkať, ako Juan Miguel zareaguje, keď mu poviem, že my dvaja budeme rodičia. Aj áno. Naj sa, Kande moja. Nech ťa Bože. Utekám.